dobre. Ešte vás tu nie je tak veľa. Počkám chvíľku. Dúfam, že zvuk počuť dobre. Neviem, či mi viete dáko dať vedieť, že ma počujete. Asi áno, to tu pribúda. No. Dobre. Online. No dobre. V zásade ukážem sa vám. Čaute. No. Budeme mať hodinu dneska o tom, ako máte rozkladať kvadratický trojčlen, keď sa vyskytne v akejkoľvek situácii. Takže ja sa tu nebudem dlho osúšať pred vami, rovno si to ukážeme na nejakom postupe a verím, že vám to bude užitočné a prospešné. No dobre. Takže v tomto mojom provizornom štúdiu si to naštelujeme tak, aby bolo dobre vidno. Všetko, čo má byť vidno. Chcem vás poprosiť, že keď bude niečo nejasné, držte sa tých bodov, ktoré teraz vidíte na obrazovke? Na pracovnej ploche? Čo sú hlavné myšlienky dnešnej hodiny? Čo je nejasné alebo náročné? Ak niečo nedáva zmysel, čo by som sa mal alebo mala opýtať učiteľa? Robím si správne poznámky? A čo môžem urobiť tak, ak neviem úlohu vyriešiť? Hej, to sú nejaké otázky, ktoré ti pomôžu v podstate sa zlepšiť v akejkoľvek oblasti, keď si na ne budeš pravidelne zodpovedať. Takže kedykoľvek sa čokoľvek opýtaj, ja sa to budem snažiť nejak zosynchronizovať, zgrupiť, alebo čokoľvek s tým spraviť, aby som tie otázky komukoľvek dal. Neverím, že teraz v tomto prenose, ale v budúcnosti, v nejakej ďalšej hodine a podobne. Dobre, poďme na tie kvadratické trojčleny, alebo kvadratické funkcie, alebo rovnica, čo to vlastne je. Takže kvadratická záležitosť je niečo také, keď máme ľubovoľnú neznámu, povedzme x, a na druhu. To je nejaký štvorec. Preto sa to volá kvadratické, lebo to zodpovedá štvorcu. No, a tie kvadratické trojčleny sa častokrát vyskytujú vo forme ax na druhú plus bx plus c a oni sú buď vyjadrené ako graf, vtedy hovoríme, že to označené ako fx rovná sa tento kvadratický trojčlen. Tento graf vyjadruje, nakreslíme súradnicovú sústavu, vyjadruje krivku zvanú parabola. Čiže to je funkcia, ktorá spracováva nejaké x-ové hodnoty a robí z nich nejakú krivku, v tomto prípade parabolu. Alebo ten kvadratický trojčlen môže byť vyjadrený ako rovnica a x na druhú plus bx plus c rovná sa 0. Častokrát je to 0, môže tam byť iné číslo, ale vždycky sa to iné číslo dá na 0 prerobiť. No dobre, a teraz cieľom je toho kompostovania, o ktorom sa teraz ideme rozprávať, zisťovať, aké sú hodnoty týchto dvoch bodov na tej parabole. To znamená, kedy ten trojčlen nadobúda hodnotu 0. Hej, čiže ideme vytvoriť nejakú kvadratickú rovnicu, porovnať ju s 0, a nejakým spôsobom urobiť operácie s tými tromi vecami na ľavej strane, tak aby sme získali hodnoty týchto dvoch koreňov. Dobre, ja dám nejaký konkrétny príklad. Sleduje ma tu asi viac mojich študentov, takže ja vyberem príklad zo zadania, ktoré ste mali vyriešiť.
Zotriem si tabulu. No, a povedzme, majme rovnicu. Čakajte, trošku sa mi pracovná plocha pohla. Alebo lepšie bude asi pohnúť celé štúdio. Dobre, majme rovnicu x na druhú plus 7x plus 12 rovná sa 0. No a ako sme si povedali na začiatku tohto videa, alebo tohto prenosu, hľadáme miesta na tej krivke, na tej parabole, kde tá parabola vlastne pretína os x, tú vodorovnú. A to kompostovanie spočíva v princípe v dodržaní jednoduchého algoritmu. My chceme zistiť totiž hodnotu koreňov a tie korene to sú nejaké hodnoty, ktoré sa nachádzajú v dvoch zátvorkách ktoré získame, keď rozložíme tú kvadratickú rovnicu. Čiže tie korene budú R a S v tomto prípade. Korene. Čiže aj prvý, aj druhý tvar kvadratické rovnice sú správne, sú ekvivalentné. A matematici často robia takú skratku, že všetko porovnávajú medzi sebou. A keď si všimnete, tak na pravých stranách oboch rovníc je nula. To znamená, obidva tieto výrazy vieme porovnať, vieme dať do rovnosti, pretože sa oba musia rovnať nule. To znamená, obidva sa musia rovnať aj sebe navzájom. Čiže x na druhú plus 7x plus 12 rovná sa a odpíšeme tie dve zátvorky v druhej rovnici. Tak, čiže tieto dve rovnice sa musia rovnať. A tieto dva korene R a S ideme zistiť práve vďaka tejto rovnosti. Výhoda tohto kompostovania je v tom, že nemusíte si pamätať žiadny šialený vzorec typu diskriminant a podobne. Proste len uvažujete nad tým, ako to funguje a o čom to celé je a ten algoritmus bude dávať sám o sebe zmysel. No, takže ľavú stranu si teraz mechanicky odpíšem a na pravú stranu roznásobím. Buď metóda každý s každým, alebo ako sme si ukazovali na hodinách, kedy sme sa ešte videli aj fyzicky, metódou čokoláda, to si môžeme ukázať niekedy v ďalšom prenose, ak bude záujem. Takže x krát x je x na druhú, x krát minus s x, minus r krát x, minus r x a minus r krát minus s je plus r krát s. Dobre, ľavú stranu ešte odpíšem a na pravej strane upravíme ešte tieto dva lineárne členy, lebo pri oboch je x, to vieme vyňať pred zátvorku. Takže kvadratický člen odpíšem, tie lineárne členy dám dokopy, x, keď vyjmem pred zátvorku, ostane mi tu minus s plus r krát x plus r krát s. Ten absolútny člen odpíšem tak, ako je. Dobre, asi sa niekto čuduje, prečo tu na je plusko. Je to kvôli tomu, že keď toto minusko vyjmem pred zátvorku celého tohto výrazu, tak tam ostane plus, pretože tu pre toto zátvorku mám vlastne minus 1. A keď tú zátvorku chcem odstrániť, tak minus 1 krát s, minus 1 krát r. Znova násobím každý s každým rovnakým princípom, ako sme to urobili tu. Len tu je skrytá minus jednotka. Preto to minusko sa mení na plusko. A komu to nie je jasné, nebojte, pochopíte časom. Zistíte, použite niekoľko príkladov a potom vám to docvakne. Dobre, teraz si všimnime takúto zaujímavú vec, že táto sedmička pri lineárnom člene je vlastne, dáme tam aj s tým pluskom, je vlastne toto s plus r aj s tým mínuskom
tiež pri lineárnom člene. Tento absolútny člen 12 je vlastne na tom istom mieste, čo R krát S. Samozrejme, ešte tu ostáva tu nás skrytá niekde jednotka. Hej, to je 1 krát 1 krát. Tá je tiež rovnaká. Takže môžeme to v podstate porovnať. Čiže zoberiem si 7, ja tam napíšem aj to plus, rovná sa mínus, aj s tým mínuskom to odpíšem, lebo tie členy sa musia rovnať so všetkým, čo k tomu patrí. S plus R. 12 sa bude rovnať R krát S. Čiže máme nejaké rovnice čiastkové, ktoré využijeme o chvíľku. No a teraz, keď sme si hovorili, ako vyzerá kvadratická rovnica, alebo funkcia kvadratická, nakreslím si to zase. Takže máme tu korene. Povedzme, tu je koreň R, tu je koreň S. A presne v polovici je hodnota, ktorá sa nachádza presne v polovici R a S. Čiže máme hodnoty R a S, ktoré sčítame. Podelíme dvomi. Získame nejaký priemer tých dvoch hodnot R a S. Presnú polovicu, ale zároveň vzdialenosť tohto priemeru od SK bude Z a vzdialenosť tohto priemeru od RK bude tiež Z. Na pravú stranu pôjde povedzme plus, na ľavú stranu pôjde mínus. A túto neznámu Z, ktorú sme tu nadedukovali, teraz využijeme takým spôsobom, že koreň R sa bude rovnať, tento koreň R sa bude rovnať tento priemer R plus S lomeno 2 mínus toto Z, lebo od toho priemeru musíme ísť o Z čísel doľava. Analogicky koreň S rovná sa zase tento priemer R plus S rovnako 2, ale od toho priemeru ideme plus Z, aby sme sa dostali naozaj do S. Tak, máme ďalšie rovnice, ktoré nám pomôžu vyriešiť túto záhadu, že čomu sa rovná R a S. Dobre, keď sa vrátime k týmto prvým rovniciam, tak všimnite si, že to S plus R, dúfam, že to vidno dobre, tú tenkú čiarku, sa rovná vlastne tomuto tu, čo je v zlomku tých druhých rovnic. Hej, to je R plus S, S plus R. Je to úplne to isté. Ale máme tu znamienko mínus. Hej, čiže z tohto tu, z tejto rovnice, vieme to mínusko dať na druhú stranu. Keď celú rovnicu prenásobíme mínus jednotkou, tak získame R plus S rovná sa mínus 7. Hej. R plus S je mínus 7. A tu mínus 7 dosadíme do toho čitateľa v tomto priemere. Dobre, ja si to takto trošku posuniem, celú tabulu, aby to bolo vidno. No. Tak. A teraz to ideme využiť. Čiže rovnica R rovná sa priemer minus Z. Napíšeme už s konkrétnym číslom. Minus 7. Čiže R rovná sa minus 7 lomeno 2 minus Z. A koreň S rovná sa, zase R plus S je to isté, čo v prvej koreňovej rovnici, takže minus 7 lomeno 2 a plus Z. A tieto dve rovnice teraz zase skombinujeme pomocou
tejto rovnice. 12 rovná sa R krát S. Tak. Takže ak vieme, že 12 rovná sa R krát S, ale zároveň R-ko je táto rovnica a S-ko je táto rovnica, tak z toho vieme napísať takúto vec, že 12 rovná sa R-ko. Bude celý tento výraz. Ja to napíšem s tým zlomkom, ako tam má byť. Minus 7 polovíc minus z. Pozor, musím pridať zátvorku. Na tie nezabúdajte, lebo zátvorky vám môžu veľa vecí pokaziť, keď ich nedáte. Krát s. A s-ko bude zase celý tento výraz. Minus 7 polovíc plus z. No, dostali sme sa k rovnici, kde jedinou neznámou je toto z. My keď vyriešime otázku toho, akú hodnotu má číslo z, alebo premenná z, tak máme vyriešenú celú kvadratickú rovnicu. To znamená, v tom momente vieme, aké sú korene paraboly, ktorá pretína os x. No. Ale toto tu, keď sa trošku na to pozrieme z nadhľadu, tak nie je nič iné ako algebraický vzorec. Keď ja si to tu napíšem takýmto spôsobom, že a minus b krát, hľadám to vidno, dúfam, že hej, krát a plus b rovná sa, zase metóda každý s každým, alebo metóda čokoláda, alebo akokoľvek inak, keď roznásobíme tieto dve zátvorky, tak prídeme na to, že sa to rovná a na druhú minus b na druhú. Všimnite si takú vec. Táto tu časť je vlastne ako keby to Ačko. Táto tu časť je ako keby to Bčko. A znova to isté. Toto je ako keby to Ačko. Toto je ako keby zase toto Bčko. A zároveň tu je mínus, tu je mínus, tu je plus, tu je plus. Takže túto tú veľkú rovnicu viem napísať skrátene pomocou tohto algebraického výrazu a zjednodušiť si to. Takže poďme na to. 12 rovná sa, Ačko je minus 7 polovíc, to dám na druhú, čiže minus 7 polovíc, to celé na druhú, minus Bčko je Z, Z na druhú. Takže toto už len treba poupravovať. Ak viete riešiť Pythagorovú vetu, tak v podstate to je jediná vec, ktorú musíte tak nejak trošku viac vedieť, aby ste dokázali upraviť tento tu výraz. No, číslo si dám na druhú stranu, čiže 12 mínus, a teraz mínus 7 na druhú je 49, ak sa samozrejme nemýlim, už som to dávno nerátal, práve 7 krát 7. A 2 na druhu je 4. Rovná sa mínus z na druhu. Pozor, to mínusko tu musím nechať. Dobre. Takže tu máme... Rozmýšľam, ako to najlepšie zrátať. Možno, že bude lepšie dať to na spoločný zlomok, na spoločného menovateľa 4. Tu máme 48... mínus 49 rovná sa mínus z na druhu. Dobre, ja si posuniem tabulu. Tak, aby to bolo vidno. OK, no. Takže máme takúto hodnotu. Takže v čitateli ostane mínus 1 lomeno 4 rovná sa mínus z na druhu. Teraz celú túto rovnicu prenásobím minus jednotkou, lebo sa chcem zbaviť minusiek. Je to ekvivalentná úprava, takže to môžem spraviť. Ostane mi 1 štvrtina rovná sa z na druhu.
Aby sme sa zbavili odmocnení. Aby sme sa zbavili mocniny, musíme celú rovnicu odmocniť. Ale to je taká finta, ktorá nám pridáva dve znamienka plus aj minus do výsledku. Takže na ľavej strane máme odmocninu z jednej štvrtiny. Na ľavej strane je odmocnina zo z na druhú. Ale keď si uvedomíte z na druhú, za z môže byť aj plus aj minus, lebo minus 2 na druhú, minus 2, to celé na druhú rovná sa 4, ale aj 2 na druhú rovná sa 4. Čiže to musím pridať aj plus aj minus, pretože v tom za tú hodnotu z môžem dosadiť aj plus, aj minus. Dobre. Takže teraz sa idem zbaviť odmocniny, lebo mi tu robí nepekné veci. Takým spôsobom, že plus, minus odmocnina z 1 lomeno odmocnina zo 4 rovná sa odmocnina, to je vlastne druhá odmocnina, sa zruší s druhou mocninou. Ostane tu len z. A teraz odmocnina z 1 je 1, odmocnina zo 4 je 2. Čiže ja to už napíšem naopak. Z rovná sa plus minus 1 polovica. Mám z. A teraz sa vrátime späť. Máme z. A máme koreňové rovnice, kde máme jedinú neznámu, len to z. Tak poďme vyčísliť tie korene. R rovná sa minus 7 polovíc. A teraz, čo zvoliť? Plus alebo minus do tohto? V zásade je to jedno. Čo si zvolíte, to tam dosaďte a tie znamienka sa postarajú o to, že to bude v poriadku. Pardon. Ale keď si uvedomíte, to z je vzdialenosť. A vzdialenosť v našom vesmíre je štandardne kladná. Tak ja si budem vždycky voliť, sa mi trošku pohol telefón, ja si budem vždycky voliť plusové z. To znamená, z bude 1 polovica. Čiže tu robím mínus a z bude tá 1 polovica. Idem to dopočítať, najskôr to R. Takže dám na spoločného menovateľa dvojka, tu bude minus 7, minus 1, to sa rovná minus 8 lomeno 2, to sa rovná minus 4. Čiže jeden koreň je minus 4 a druhý koreň S, zase vychádzam z tejto druhej rovnice, rovná sa minus 7 polovíc a teraz zvolil som plus 1 polovicu za z, takže tam mám plus 1 polovica, takže rovná sa, zase spoločný menovateľ, dvojka, a tu je minus 7 plus 1, to sa rovná minus 6 polovíc, a tým pádom celý koreň sa rovná minus 3. A teraz, keď sa vrátime späť pôvodnej rovnici, tu, táto, tak za tieto hodnoty minus R a minus S dosadíme minus 4 a minus 3. Keď ja tu robím takto. Ale pozor, to minusko tam bude dvakrát, hej? Čiže ja to teraz napíšem. X na druhú plus 7X plus 12 rovná sa zátvorka x minus r je minus 4 krát x minus s je minus 3 a keď to upravíme ešte trošku tak, aby tam nebolo toľko minusiek, tak je to vlastne x plus 4 krát x plus 3. A čo to znamená vizuálne? Poďme si to zase takto posunúť. Takže máme túto rovnicu. Tu je v T
tvare, kde máme kvadratický, lineárny a absolútny člen. A tu na ju máme v koreňovom tvare. Vizuálne to znamená to, že máme súrodencovú sústavu, ktorá je úplne presná v mojom podaní. A jeden koreň je minus 3. Minus 1, minus 2. Minus 3. A druhý koreň je minus 4. Mohol som to aj trošku zazumovať bližšie, ale nevadí. A tá kvadratická rovnica v zásade bude prechádzať pekne tými koreňmi. Nemám ju úplne presnú, ale verím, že tomu chápete, o čo tu ide. Čiže mám dva priesečníky, kde parabola pretína os x. No. A ešte taká možno posledná otázka. Prečo vlastne sa to dáva tak, že tá rovnica sa porovnáva s nulou? Prečo práve nula? Nula je taká zvláštna. Je to kvôli tomu, že to je hodnota na y-ovej osi. Keď ideme na y-ovej osi, tu máme kladné hodnoty. Tuto je nula. A ideme do záporných hodnot. A je to práve preto s nulou, lebo na sú to hodnoty, tie korene sú hodnoty na tej parabole, keď y je práve 0, vidíte? X-ová os pretína y-ovú hodnote 0. A vtedy hovoríme, že porovnávame tú kvadratickú funkciu, alebo ten trojčlen s nulou, lebo chceme získať práve tie hodnoty, kde tá 0 leží a pretína parabolu. No. Teraz otázky tu neboli žiadne. Predtým, keď som dal na Insta Stories nejaké tie moje výplody, tak som sa vás tam pýtal aj na nejaké otázky. Jedna otázka bola, alebo niečo, čo by ste chceli vedieť, je, že ako nájsť vrchol paraboly, alebo respektíve ako prebieha úprava na štvorec. To by sme si ukázali nekedy inokedy. Ďalšia otázka bola nejaký konkrétny príklad z toho zadania vyriešiť. Myslím, že to bol tretí v poradí. N krát N plus 1 lomeno 2 rovná sa 0. Nepamätám si celkom dobre, že ktorý bol tretí v poradí v tom vašom prípade. V zásade v takomto prípade nejde o nič iné, ako musíte sa zbaviť dvojky v menovateli, to znamená prenásobiť dvojkou celú rovnicu a máme n krát n plus 1 rovná sa 0. Toto už je v podstate vrcholový tvar, lebo toto n sa dá napísať ako n minus 0 krát n plus 1 rovná sa 0. No a tým pádom tie korene sú tu jasné. Nie? 0 a minus 1. Môžu vás pomýliť. To by presvítalo, dám to takto. Môžu vás pomýliť rovnice, kde máte pred kvadratickým členom nejakú hodnotu. Napríklad 5x na druhú plus 6x plus 1 rovná sa 0. Čo s týmto? Čo s tou 5-kou? V zásade stačí urobiť len takúto vec. Poddeliť celú rovnicu 5-kou. To znamená, kvadratický člen bude čistý s jednotkou plus tu bude 6 pätín x plus 1 pätina rovná sa 0. No a zase máme situáciu v tom duchu, že zase môžeme urobiť x, že sa to rovná x minus r krát x minus s. A pokračujeme s algoritmom, ako sme si pred chvíľou ukázali. Tým, že bude záznam z tohto sedenia, z tejto live hodiny, tak je ju sprístupním samozrejme k dispozícii, takže môžete si ju kedykoľvek prehrať a kedykoľvek rovnicu tohto typu na ňu aplikovať. To znamená, tu pracujeme s hodnotami 6 pätín a 1 pätina. Treba vedieť pracovať so zlomkami, ale to zo základnej školy, predpokladám, väčšina z vás vie. Kto nie, tak si to ľahko zopakuje. Treba vedieť roznásobovať mnohočleny medzi sebou, každý s každým, alebo pomocou čokolády.
No a to je asi tak všetko, čo som vám chcel dneska povedať. Ja verím, že to bude pre vás prínosom, takéto online stretnutia. A kto by náhodou chcel tieto tabule, tieto papierové tabule k dispozícii, ozvite sa mi. Kto si ich chce zbierať, tak mu ich pošlem poštou. Úplne, že zadarmo. Len zo záujmu, zo srandy a tak ďalej. Ale iba jednému z vás, žiadne prefocovačky, nič. Proste, kto prvý sa ozve, kto by ich chcel, pošlite mi adresu, pošlem mu ich poštou. Samozrejme, prijímajte to s rukavicami, s rúškom, postriekajte dezinfekčným prostriedkom, všetkým možným. Ja žiadne príznaky zatiaľ nemám, že by som mal byť chorý, takže mal by byť všetko v klídku. Aj keď nikdy neviete. No. Nikam nechodím. Keď na nákupy, tak skoro v skafandri. Do domu vchádzam takmer holý, lebo ma vyzleču, aby som nevošiel do domu náhodou kontaminovaný. No a tak. Dobre. Ja vezmem telefón opatrne. Sa s vami rozlúčim. Teraz vás je tu 20. Môžete tu vidieť aj to lambo, ktoré som kreslil. No, dobre. Tak som rád, že sme sa mohli takto porozprávať, aj keď v rámci len môjho monologu. A verím, že v budúcnosti alebo na nejakej ďalšej hodine, keď si naplánujeme, a ja urobím menej chýb, menej kiksov, lebo to bolo prvý raz, keď som niečo také realizoval. A to je všetko. Nejdem vás viac zdržiavať. Ešte choďte dospať. Niektorí ešte môžete zadania vyriešiť pomocou tohto návodu. A prosím vás, dajte mi vedieť, či sa vám to páčilo, alebo nie. A keď nie, čo zlepšiť, čo urobiť inak a tak ďalej. Dobre, budem veľmi rád, keď mi dáte vedieť spätnú väzbu. A ja sa chcem zlepšiť, chcem pomôcť vám, takže čaute, vypínam.